To je japonská edícia. Auto sa doviezlo z Tokia. Prešlo celý svet. Z Talianska do Japonska, z Japonska do Európy a teraz už 4. rok ho mám v Košiciach. Jedna 0, 50 koní. To je všetko. 5 kval. A spiatočka ako Rally Air. Ako rodinný vóz, to auto bolo vymyslené úplne do detailov. Si zober, že tie priestory v Taliansku, v horách, v úzkých takých uličkách, kamenné domy, vieš si to predstaviť, niekde tam Sicília a ideš z 1,20 m širokým autom, všade sa otočíš, vojdeš, ešte si aj kivu. Čiže toto auto využívame normálne v zime, nosič, lyže, kde prídem, všetci hotoví sú. A 4x4, keď zapneš, to je mechanika úplne, tu je normálne, že tu potiahneš paku hore a máš mechanickú štvorkolu full, 50/50. Čiže keď výška pustí, tak prejdeš všetko s tým autom. Výkon taký, akurát. Nie je to Shelby, ale teraz plné bomby na obchvat. To už sú bomby ako. Ide. No a leto otvoríš strechy, dokonca ho mám aj s klimou. Ešte som ho neskúsil ani pustiť. Vynikajúci stav, v podstate hrdza bola minimálna. Všetko som dal ošetriť, spodok, podvozok. Naimpregnované je navoskované, ešte aj karoséria je vždycky buď voskovaná, alebo keramika. A teraz ešte mám v pláne také detaily, sedadlá, vypolstrovať lepšie po tých rokoch. Predsa má 136 000 km a má to už 20 rokov, cez 26 rokov mám. Ja mám 193 cm, nemám veľa kil, 115, keď nejem. A aj s Míšom, s jeho vlasmi teraz, pozri, kde ide.